Takže čauko čauko, zdraví ťa Vaso the Slayer a vítaj pri ďalšom videjku z hry For Honor. Dneska som sa rozhodol s vami si zahrať príkladne 5-6 duelov, aby sme si precvičili novú postavu a tou novou postavou bude samozrejme rytier. Neviem, ako je počuť mikrofón, pravdepodobne možno bude húčať. To neviem, musel by som to nejak sekundu nastaviť. OK. A uvidíme, ako nám to dneska pôjde za rytiera. Zahráme si samozrejme tohto pána, keďže ďalších nemám ešte odomknutých, sú veľmi drahí. Tak si zahráme tu na strásce a uvidíme. No ale máme tu nové veci, keďže už mám reputáciu na devine, tak si troška popredávame a rozoberieme veci. Jediné, čo teraz budeme robiť s týmto armorom je, že ho budeme vylepšovať, keďže už mám legendárne itemy. Tak už by bolo na čase expiť aj druhé postavy, čo sa týka armorov a taktiež čo sa týka skúseností. A ako najlepšie si precvičiť v tejto hre hrdinov, jak inak než duelmi. Uvidíme, akých nám hráčov dá. Snad to nebudú nejaký veľmi silný. S tým rytierom neviem tak dobre hrať. Samozrejme ja budem hrať 5-6 duelov, ale pre vás to bude o dosť menej, keďže to budem vystrihávať. Chcel by som z toho urobiť nejakých 20 minút príkladne, keďže naposledy, čo som robil videjko z tejto hry, tak malo 49 minút, čo je veľmi veľa na YouTube, a Counter Strike som musel hodinu a pol, nejakých 94 minút som musel rozdeliť na 54 minút a zvyšných neviem koľko minút mám zostrihaných a tie výjdu, no to videjko vyjde dneska 21. Chcel by som troška pohnať videjka. A toto videjko, ktoré momentálne vidíte, vyjde 22. štvrtok. Dneska v stredu teda vyjde 21. Counter Strike. Chcel som si pôvodne s vami zahrať Counter Strike, ale nemám nervy na tých ľudí, čo to hrajú, čiže tak rozhodol som sa pre For Honor. Keďže to točím pred robotou, je to troška náročnejšie, keďže mám nočné. A fakt by som sa nechcel naštvať nad Counter Strikeom. Ok, máme proti sebe Orochiho samuraja, či Kenseja, pardon, Kenseja.
Aj to bude troška náročnejšie. Dobre. Prvá výhra je naša. Uvidíme toto druhé kolo. Nemám výkon nastavený na max. Čiže čakajte menej FPS-iek. Dobre, dáva mi. Dobre, vyhral. Zaslúžene vyhral. Uvidíme. Ideme k nemu, nemusíme tieto vulkány. OK. Je dobrý. Není vôbec zlý. OK. Keďže za rytiera nemám toľko skúseností, tak je to fajn. Na to, že 4. kolo a 2 výhry pre mňa. Vidíme, ako to pôjde ďalej. Ale je dobrý. Je kurva dobrý. Kurva dobrý. Dobre. Tak rozmyslel som, že prejdem z CapCutu na počítači zo strihacieho programu na DaVinci Resolve. Ale to bude troška hardcore. 2-2. Posledné kolo. A je veľmi dobrý. A má výhru. Super. Osma úroveň. Reputačka nie je tak dobrá. A dal by som si s ním odvetný boj, ale tentokrát si zvolím samuraja. Pardon. Zvolíme si postavu, ktorú hrá. Keďže s ňou viem hrať veľmi dobre, tak uvidíme.
On si zobral pravdepodobne Orochiho. Takže rátam s... nemá Orochiho, ale rátam s tým, že je zo samurajského klanu. Pravdepodobne. Okay. OK. Veľmi dobrý. Opa, troška lagy. Takže sa nám to prerušilo kvôli internetu. Škoda, bol to dobrý zápas. Veľká škoda. Veľká škoda, bolo to dobré. Tu na týchto dueloch mám odohraných, ako vidíte, len 3 hodiny. Celkovo 130 zabití a úmrtí mám 116, čiže... Tak, medzi stredom, čo je fajn. A zvolíme si rytiera. Chcel som vedieť teda, ako bude hrať proti mne, myslel som si, že si dá samuraja. Škoda. Veľká škoda. No a túto vikinku nemusím dvakrát. Ale dobrá postava, dobrá. Musím uznať, že veľmi dobrá postava. A ako vidím tu na OBS-ku, tak ten mikrofón mi vyskakuje, ale našťastie mi nevyskakuje do červených zón. Ale akože je to extrém a stále neviem ten mikrofón nastaviť. Čo není také pohodlné pre mňa. A tento rytier je veľmi pomalý. Dobre, tak za tohto rytiera mi to, ako vidím, dneska nepôjde. Veľmi pomaly, čo sa týka, keď dám výhyb a rovno chcem dať ťažký úder, tak akože trvá to. A medzi tým časom, ako to trvá, tak keď má rýchlejšiu postavu, tak to mi strašne dá. No. Aj bohico, no. Strašne mi dáva. Možno budete počuť moju klávesnicu a myšku, takže sa ospravedlňujem. Ale neviem ako mám nastaviť ten mikrofón, aby to tak nevyskakovalo. Dobre. Tak, to je. To nič. Ak budeme hrať za samuraja, ako to vidím. Ale skúsime si Orochiho. Tento rytier pre mňa pravdepodobne nemá význam na tejto úrovni, keďže mám reputáciu 0.
Ak to není bohvico. A odvetný boj si môžem dať s ním. No uvidíme. Dobre, dáme Orochiho. Ten je veľmi rýchly, čo sa týka ľahkých útokov. Či by to mohlo byť fajn. A taktiež mám nízku reputáciu na ňom. By to nemuselo byť také problematické. Uvidíme. Strašne som zažratý do tejto hry, čiže ak denne nehrám a reputácia 2. Fajn. Strašne som do tejto hry zažratý, keďže hrávam skoro každý deň 1-2 prúlomy, alebo si minimálne zahrám tieto duely a strašne ma to baví a tento pán má veľmi namakanú postavu, ako vidím, takže to bude problematické. Veľmi rád by som si s ním dal duel. Ešte jeden odvetný, ale s tým, že by som išiel so samurajom. Dobré. Dobre. Tak mi strašne naložil. Tento vykonávateľ je veľmi dobrý a má strašne pekne urobeného. Odpojilo ma zase. Ale nie veľmi dobré. Asi mi to naznačuje, že nemám hrať za tieto postavy, ale za svojho, ako vidím. Som zvedavý. Dúfam, že už ma neodpojí. Yes, dostal som toho istého, super. Ale tentokrát samuraja.
OK. Poďme na to. Pochybujem, že ma jebne aj s týmto. Hodil ma dole. To nebolo tak, no bolo to čestné, dobre, uznávam, bolo to fér. Nedával som pozor, ale bože, takáto trápna smrť. No dobré, aj sa budem vyhýbať tým miestam. Horím. Zlá Wi-Fi-na. Odpojilo ma. Boha jeho. Sekundičku. Pravdepodobne musím prehodiť Wi-Fi-nu. A keď nechápem prečo, keď mám vzdielané dáta z iPhoneu, malo by to byť 5G, ale hneď sa k vám vrátim. OK, sme späť. A teraz sa to už nesmie odpojiť, lebo chytím infarktové stavy. Dúfam, že to pôjde. Dáme ešte posledný duel, keďže môj čas sa kráti. A docielili sme 21 minút a z toho 2 hry, ako vidíte, kvôli internetu ma odpojilo hneď v prvých alebo druhých kolách, čiže nič moc, ale dáme finálny duel a ideme si pre výhru. Pôvodne som sa teda len toho rytiera hrať, ale ako vidíte, tak mi to nejak dvakrát nejde. Možno potrebujem lepší armor. Ale ako hovorím, keď sa vyhýbam do strany a chcem dať ťažký útok, tak to trvá neskutočne moc času. A medzi tým dostanem 4 na hlavu a dostanem taký útok, ktorý nedám pary a som mŕtvý, čiže mi to dvakrát nestojí za tie nervy. A taktiež mám zase troška vylepšenú postavu, čo sa týka vzhľadu. Už to vyzerá trocha BDS. A ideme proti... To neviem, či to není Centurion asi. Neviem. Možno. Má troška iný armor. Ale neviem, nebude to asi podľa mňa Centurion. Poďme na to. Je to Centurion. Že na ňo budú platiť skôr tie ľahké. Je to Centurion a chcel ma zhodiť z začiatku hry. Dobre. Jasné. Ale... Nie, to už som mal tak blízko. Tak blízko som bol, nevadí. Je to Centurion, čiže oproti samurajovi je veľmi dobrý. Jedna. A takto vyzerá moja postava, hej. Troška som dal čierny outfit s drakom na hlave, ale vyzerá to dope. Tretie kolo, dobrá. Ideme na to. Musím uznať, že sa držím proti Centurionovi.
A je veľmi dobrý, ale nie dostatočne. 2-1. Ale dobrý boj. Tak to vyzerá zozadu, tak to vyzerá moja katana. Docela fajn. Tento skin sa mi páči, ale tento skin som si nerobil sám. Ten bielo-červený som si robil sám. Toto je, zdá sa mi, že skin z reputácie. OK, vyhrali sme. Nice. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste boli pri ďalšom videjku z gameplaya z hry For Honor. Užil som si to až na tie 2 zápasy, kde ma odpojilo kvôli Wi-Fi, bohužiaľ. Ďakujem za vašu veškerú podporu, čo sa týka views na mojom kanáli a taktiež za Instagramové followy a subscribery. Budem rád, keď mi napíšete dole do komentára názor na túto hru. A ja som veľmi rád dneska bol s vami pri tomto videjku. A toto videjko vyjde taktiež, ako som hovoril na začiatku, 22. 21. v stredu dneska vychádza, v deň točenia tohto videa, vychádza posledné video bez komentára z hry Counter-Strike. Od akých 40 minút sa mi zdá, že to má, čo je dlhé, ale môžete to skipnúť, niektoré pasaže. A to by bolo všetko, vidíme sa pri ďalšom videjku a dúfam, že to bude opäť For Honor, keďže ako hovorím, som do tejto hry blázon. Nazdar. A ešte aby som nezabudol, dole v popisku máte odkaz na môj Instagram a TikTok. Ďakujem ešte raz a vidíme sa.